Ahojte, mladí priatelia. Možno si ste sa aj vy niekedy ocitli v takej situácii, že plány nešli podľa vašich predstav. A pýtali ste sa prečo? Pýtali ste sa prečo práve ja? Prečo sa to stalo práve mne? Taká situácia sa stala aj mne. A tiež som z toho možno začala obviňovať ľudí a obviňovať seba a bola som taká zviazaná svojimi strachmi. A začala som tak do toho pozývať Boha a cez modlitbu alebo skrz Božie slovo. A možno neprichádzali odpovede hneď, ale začala som pocitovať taký pokoj a najmä takú slobodu v tom, že Boh je so mnou. A ako aj čítame v Božom slove, že nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou, aj keby som mal ísť malou dolinou. A tak som aj ja začítala pocitovať taký pokoj. A chcem pozvať aj vás, mladí priatelia, aby ste dokázali odovzdať svoj život Bohu, pretože on má pre vás pripravené niečo úžasné.